A začneme aktuálnou témou. V prvý prázdninový víkend sa v našom meste začalo tradičné podujatie Leto s hudbou, a to Dýchovkou Mladík. Kapelu tvoria prevažne mladí ľudia, ktorí vďaka svojmu talentu a zanieteniu majú dobré meno široko ďaleko. V nasledujúcich minútach vám prinesieme malú ochutnávku z tohto podujatia. Obľúbené Leto s hudbou aj tento rok otvorila Dýchová hudba z Hornej Súče. Na mojem okienku zanechá bíle pežičko, odletel do dala, kde svíti sluníčko. Vrátim sa na jaře. Park Jozefa Miloslava Hurbana sa stal v nedeľu 5. júla miestom koncertu prvej dýchovej hudby v roku 2015, na ktorej sa divákom predstavila kapela Mladík. Tu v roku 2008 založil bubeník Lukáš Chovanec s krídlovákom Jánom Švajdleníkom. Za 7 rokov si kapela získala mnohých priaznivcov. V minulom roku na jeseň zaznamenali mimoriadny úspech. V septembri 2014 sme boli na súťaži v Prahe, volalo sa to Vejvodova z Braslav, kde sme sa umiestnili v striebornom pásme. V júni v roku 2013 sa podarilo kapele vydať CD s názvom Hraj muzika, hraj. Nášmu CD-čku sa darí, svedčí o tom aj, že sa často počujeme na vlnách Rádia Šláger. Rozhlasovú reláciu o nás vysielalo Rádio Regina, Slovenský rozhlas, ale aj Rádio Oddychovka. Súťažili sme i v hitparáde Českého rádia Ostrava, ktoré sme obsadzovali popredné miesta. Súčasné obsadenie dýchovej hudby Mladík je 12 muzikantov, dvaja speváci, jedna speváčka, dirigent a zvukár. Na tohtoročnom podujatí Leto s hudbou sa predstavili so známymi, ale i s menej známymi piesňami zo svojho repertoáru. S instrumentálnymi, hlavne teda s ľudovými vecami, s orchestrálnymi skladbami, napríklad Pralo dievča, alebo Hraj muzika, hraj, to je naša hymna, a Rival, to sú instrumentálne, solové, kanárik. Leto sa v kapele Mladík bude niesť prevažne v pracovnom duchu. Tak dúfajme, že nabité koncerty, možno nejaké oslavy, ale asi myslím hlavne festivaly. Od čoho má noho bielá do kapelko, cítela kapela za hudbovú pečko. A tí sa chystajú zúčastniť nielen tu na Slovensku, ale i v zahraničí. Veríme, že na podujatiach spravia rovnako dobrý dojem ako v Novom meste nad Váhom. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.